sa všetkým dáva mimoriadna zvláštna správa. Prídu ku nám bandrovníci, hudci, kupci, aj zbojníci, čo tovar predávajú a ľudí ozbíjajú. V obci zmizla jedna krava, čo nám dobre mliečko dáva. 4 voľky jajca, čo kozičky má tak rád. Kto to nájde, prihláste sa, odmena je celkom istá. Vyníka trest neminie, hodíme ho na svine. Ja chcem byť bandrovníkom, a nie hociakým, ale bandrovníkom, zbojníkom. Že zbojníkom? Celé Slovensko som prebehal, bučky, pničky preskakoval, aj za otcem mi pochvizdoval. Bohatým som bral a chudobným predával. Že chudobným predával? A čo na predaj máš? Kravičku na oldomáš, mám aj 4 voľky. To sú určite z tej našej stodovky. Bol by to ešte jeden taký cap, čo kozičky vykrúcate krát. Ľudia Bože, veď to ten spojník čakal v našej dedine. Hoďme ho inde dovol na svine. Nie na svine. Prosím pekne poníženie. Neháčte ho na tie svine. My sa za ňu zaručíme, kráľu sa k nám vrátime, voľky obrazom kúpime a dobrá je zaplatíme. Za čo tie voľky? Za 2 alebo za 3 zlatovky. Muzika! Vie
dobrá volá? Škoda, že sa už skončila. Tak, bandrovníci, sme tu všetci? Všetci. Tak pristúpime rovno k veci. Kto chce robiť bandrovníkov byť, musí sa odpolečiť. Nesmie klamať. Ani kradnúť. Čo uvidím, len odpadnúť. Joj, ty glupospojný náš, ty by svoje kradol zas. My si to preradíme, nekradni viac nejde, to ťa hodíme do hlavy. Skôr než sa my rozlúčime, ešte niečo pristúpime. Kuba bravo naučíme a zborníctva učíme. S Kubom je to